Dobrý deň, milí Vista rodičia. A dnes sme sa tu stretli na košickej Vista pobočke. Moje meno je Iliriana. Toto je moja kolegynka Lenka, ktorá je expertkou na organizáciu detských kurzov. Okay. Takže už tušíte, prečo sme sa tu dnes stretli. Chceli by sme vám niečo porozprávať o obsahu, kvalite, organizácii a všeobecne výučbe detských kurzov. Nakoľko sa blížime ku koncu školského roka, my si to tu tak teraz aktuálne prehodnocujeme, tak sme si povedali, že by bolo možno fajn, keby ste sa dozvedeli niečo o tom, ako vôbec ste deti učíme. Ja by som na úvod povedala, že najdôležitejšie pre nás je to, aby sa deti u nás cítili dobre. Je veľmi podstatné, samozrejme, to akademické pozadie a to, že sa učíme angličtinu, je jasné, ale učíme sa to najmä spôsobom hry, spolupráce medzi deťmi a lektormi. Takisto je pre nás veľmi dôležitá pozitívna spätná väzba, ktorú deti dostávajú, a ktorá ich motivuje k ďalšej chuti učiť sa a vyvoláva to v nich pozitívne emócie. Toto by som povedala, že je taká alfa omega naozaj, čo je pre nás najdôležitejšie pri výučbe detských kurzov. Tak. Len povedz nám niečo o lektoroch, ktorí sú vlastne sprostredkovateľmi toho, aby sme došli do tohto úspešného cieľa. A ako si vyberáme lektorov a akí lektori naše detské kurzy učia? Jasné, samozrejme vyberáme si lektorov, ktorí majú dostatočné vzdelanie, ale to majú všetci naši lektori. Takže podstatou pri detských kurzoch je aj to, aby tí lektori mali vzťah k deťom a cit pre prácu s deťmi. Keďže vieme, že predsa viac nás motivuje, ak vidím, že toho učiteľa to baví a mám z toho taký lepší pocit aj ja, keď idem niekam. A pri deťoch je to extrémne dôležité. Presne tak. Musí to byť lektor, ktorý má chuť pracovať s deťmi a má tú energiu a ten úsmev, ktorý deti potrebujú málo. Len toto vlastne. Tak. Dobre, ako vyzerá obsah výučby? Ako sa učíme? Máme učebnice, máme nejakú špeciálnu metódu? Ako to robíme? Jasné. Čo sa týka výučby, učebnice nemáme. My sa sústredíme hlavne na konverzáciu, ide nám o to, aby deti na hodinách čo najviac rozprávali. Deti v skupinách sú rozdelené podľa veku aj úrovne. Skupinky sú maličké, aby malo každé dieťa priestor rozprávať. O čom sa rozprávame? Rozprávame sa samozrejme aj o témach, ktoré preberajú v škole. Snažíme sa im pomôcť s učivom aj zo škôl, ale samozrejme, keď vidíme, že učivo zvládajú a vieme a môžeme ísť ďalej, tak samozrejme dávame im niečo navyše. Ideme aj nad rámec toho školského učiva. Niektoré témy sú naozaj jednoduché a tým pádom nechceme, aby sa nám na hodinách nudili samozrejme. Takže ideme nad rámec, ale stále sa snažíme vyberať také témy, ktoré tie deti budú zaujímať. Pretože práve ten záujem podporuje aj tú chuť učiť sa. Lebo sa rozprávajú o niečom, čo ich baví. Čiže šport, hudba, filmy, superhrdinovia a tak ďalej. Všetko je so všetkým prepojené, tak to je. Tak. Takto poviem vám. Lenka je expert na organizáciu a logistiku detských kurzov. Ďakujem. Takže vy, keď máte krúžok pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, ak chcete angličtinu, zavolajte Lenke, ona vám nájde miesto. Ako to robíš, Lenka? Najprv. Kde a ako často ti detské kurzy prebiehajú? Máme 2 druhy detských kurzov, buď skupinové alebo individuálne, čo by som povedala na začiatok. V prvom rade sa vyjadrím k skupinovej výučbe. Skupinovú výučbu máme aj prezenčnú, aj online. Prezenčná skupinová výučba prebieha 1-krát týždenne, 60 minút. Takže je pri všetkých tých aktivitách ten priestor na tú 1 hodinu sa stále ešte nájsť dá. Tu poviem, preruším sa. Tu sa napríklad nachádzame v jednej z učební, kde prebiehajú detské kurzy a táto práca za nami je okrem iného aj výtvorom detí z minulosti detských kurzov.
Takže prezenčná výučba jedenkrát týždenne 60 minút tu u nás. Áno, a potom máme aj online výučbu skupinovú, tá prebieha 2-krát týždenne, ale hodiny sú 45 minútové, čiže dá sa povedať, že je to trošku intenzívnejšie. Ale je tam výhoda toho, že deti nemusia dochádzať, je to šetriť čas. Presne tak. A výučba prebieha štandardne cez Google Meet, čo sa online výučby týka. Koľko to stojí? Pri prezenčnej výučbe balík 30 hodín, ktorý máme nastavený na celý školský rok, máme tam pár týždňov rezervu, lebo vieme, že sem tam sa stane chrípkové prázdniny a podobne, tak máme tých pár týždňov. Tento balík 30 hodín stojí 400 eur, s tým, že platí sa na 2 splátky. Prvá splátka je pri zápise v septembri a druhá splátka je potom v januári. A pri online výučbe je to vlastne 398 eur. A tam je balík 50 hodín, tým, že sú 2-krát týždenne. Takže do 400 eur máte jazykový kurz na celý školský rok. Čo sa stane, ak dieťa ochorie? Ak dieťa ochorie, samozrejme, výučba prebieha ďalej, keďže je to skupinová výučba a zvyšné 3 deti na tú hodinu prídu. S tým to rušiť nemôžeme, samozrejme, ale sú poskytnuté materiály a následne na ďalšej hodine si aj tak na začiatku hodiny to učivo preopakujeme. Takže to dieťa, aj keď na hodine nebolo, je mu to vysvetlené, preopakuje sa to. A keď vidíme, že to deťom stále nejde, tak samozrejme strávime na istej téme viac času. Nie sme za to, aby sme na každej hodine preberali niečo nové, ale aby sme mali deti zvládnutý ten základ, aby sa im potom je z toho len chaos a nerobí to dobrotu. Takže radšej niečo dlhšie precvičíme, ako... Nie sme tu na pretekoch. Tak. Áno. Je pre nás dôležité najmä to, aby tie deti mali to sebavedomie po používaní toho jazyka, či už písomne, ústne, počúvaním, akokoľvek, ale tu ich hlavne vlastne kontrolujeme a učíme rozprávať a vyjadrovať sa. Dobre, spomenuli sme všetko. Cena, ako často, aké kurzy individuálne? To boli skupinové. To boli skupinové kurzy. Čo sa týka individuálnej výučby, tu máme takisto prezenčne alebo online. A veľkou výhodou tej individuálnej výučby je to, teda okrem toho, že lektor sa venuje len vášmu dieťaťu, je tam ten prístup individuálnejší, samozrejme. Výhodou je aj to, že vy si viete nastaviť, koľkokrát do týždňa chcete mať tú výučbu, aké dni, aké časy. Čiže dá sa to jednoduchšie, keď tak prispôsobiť aj tým ostatným krúžkom napríklad. Je to také flexibilnejšie taktiež. Áno, všetko má svoje výhody a nevýhody. Určite. Tak toto je. Povedzme niečo o feedbacku a o spätnej väzbe, ktorú rodičom poskytujeme. TZV, rodičovské združenia. Taký komplexný feedback je vám poskytovaný 2-krát ročne v polovici a na konci školského roka, tak akože dlhší rozhovor, čo navrhujeme zlepšiť, ale s rodičmi komunikujeme non-stop. Snažíme sa ako keby kvázi po každej hodine komunikovať s vami tým, že ten lektor má tých detí na hodine málo, vie presne povedať, čo dnes vaša Ratoles urobila dobre, čo má si pripravať. Aj vy máte prístup k materiálom, ktoré sme prebrali a čo majú robiť na najbližšie stretnutie. A samozrejme stále ten kontakt s rodičmi je naozaj, či už priamo s lektorom, alebo s nami, ak je niečo, sme stále k dispozícii a ten kontakt s rodičmi je naozaj celoročne. A je intenzívne, lebo sa poznáme. U nás je to tak, že rodič k nám umiestni dieťa, aktuálne napríklad už 3-ročné do kurzov Teddy English by Vista. A to sú kurzy pre najmenšie detičky, kde vlastne začínajú sa doznamovať s angličtinou a sú vytvorené Vistou, zakladateľkou pani Brelion Šarovou. A následne vlastne oni už keď s nami začnú, 80% ostáva s nami naďalej až to, a potom keď príde maturita, aj nevedia, že má. Tak, naozaj. Naozaj sa celý ten čas poznáme, dokonca aj v lete vám nedáme pokoj. V lete, keď neprebiehajú štandardné skupinové, ale individuálne môžu prebiehať, ale skupinové kurzy. Čo vtedy s deťmi robíme? Máme camp. Kúzové tábory. Tak áno, náš prímestský letný tábor, ktorý organizujeme,
teraz už raz ročne, teda jeden týždeň v lete a vyzerá to asi tak, že ráno o 8 sa s deťmi stretávame na vopred určenom mieste. Rodičom je tento zoznam s lokalitami vopred oznámený. Každý deň sa nachádzame na inej lokalite. Stretneme sa ráno o 8, o 4 si rodičia deti opäť vyzdvihnú a cez deň máme všetky aktivity samozrejme v angličtine. V kempe máme deti od 6 do 12-13 rokov približne. Samozrejme vieme, že tá úroveň angličtiny nie je rovnaká, keďže aj vek je iný, ale tie aktivity máme prispôsobené práve aj podľa veku, podľa úrovne pre mladšie deti, pre staršie deti, aby sa každý takisto aj niečo naučil, ale samozrejme aj zabavil, keďže je leto a je to hlavne o tej zábave. Je to úžasné, ako spolu tie rôzne vekové kategórie potom na z tých kempoch spolupracujú. Tiež to má veľa do seba. Aká je cena celoslovenskej v priemere za tieto? V priemere zhruba okolo tých 180-185 eur, by som povedala, približne. Dobre, ja myslím si, že sme povedali viac menej všetko. Možno ešte nakoniec by som spomenula to, že Vista na slovenskom trhu pôsobí už viac ako 20 rokov. To znamená, čo to sme už vychovali, čo to nám prešlo cez naše veky. Častokrát sa umiestňujeme na popredných priečkách rôznych súťaží medzi jazykovými školami. Dnes si kliknite na jazykové vzdelávanie.sk, tam vás niekde nájdete. A len koľko detí u nás ročne priemere Česko, Slovensko, po obidvoch krajinách? Ročne minimálne tých 200 detí určite. Keď to prerátame na tých 20 na 1 rokov, koľko detí nám prešlo cez ruky? Veľa. Ale ak by som si mala typ nejaké číslo, tak by som povedala, že možno nejakých 2 500. Plus mínus, keďže skupinovo fakt individuálne, prezenčne, online. Vieme to robiť akokoľvek a budeme sa veľmi tešiť, ako naše deti zberíte a angličtinu alebo iný jazyk a vašich detí zberíte práve na našich book. Na nové jazykové kurzy spúšťame nové školský rok. Sa učí od konca augusta. To asi všetko. Budeme radi, ak si nás pozriete aj na sociálnych sieťach, Instagrame alebo Facebooku. Nájdete tam viac materiálu a fotografií, aby ste videli, ako to u nás prebieha. A dáme vám krásne leto. Vidíme sa v septembri. Pekný deň. Ďakujeme.